To Wolf Garden, olej, vzduchový filter, sviečka. Budú sa dávať dva nové nože. Cena za tento traktor je 1150 a tam dosť veľká investícia zo strany zákazníkov. V slušnom stave prichystaný na ďalšie práce. Čiže kontakt na zákazníka vám dám do komentára. Materiál ako sviečka, vzduchový filter, palivový filter, kryt kosačky, kryt. Celá táto oprava aj s tou údržbou vychádzala na 753,89. Dnes tu mám od zákazníka takýto traktor, je to Wolf Garden. Modelové označenie to má 96.130T. Jedná sa o traktor s bočným vyhadzovaním. No a došiel tu na nejakú precesovnú údržbu, kde sa bude meniť olej, vzduchový filter, sviečka, palivový filter. Váže sa celá naprava, riadenie a tak ďalej, proste všetko, čo k tomu patrí. A budú sa dávať dva nové nože, lebo tieto pôvodné sú už opotrebované a jedna kladka z pojazdu sa bude meniť, pretože je hlučná. Zákazník sa rozhodol predať, takže kto by mal záujem, cena za tento traktor je 1150. Ja vám ešte ukážem, čo všetko sa na tom traktori robilo minulého roku. Bola tam dosť veľká investícia zo strany zákazníka do údržby a nejakej opravy, čiže traktor vo slušnom stave prichystaný na ďalšie práce, čiže kto by mal záujem o fakt dobrý kus, tak nech sa páči. Kontakt na zákazníka vám dám do komentára pod príspevok. Minulého roku, teda roku 2025, v apríli bola na traktori urobená väčšia oprava, bola tam urobená nejaká údržba, kompletná teda, plus oprava svetiel a použitý materiál ako sviečka, vzduchový filter, palivový filter, kryt kosačky, kryt remenice, deflektor, nový akumulátor, plynový remeň kosy, plus brzda remenice, remenica domca a celá táto oprava aj s tou údržbou vychádzala na 753,89. Čiže zákazník si za traktor pýta 1150 eur a vlastne minulého roku do toho investoval 753, čiže myslím si, že veľmi dobrá cena vzhľadom k tomu, aký stroj to je. Že kto by mal záujem o tento traktor, je to fakt dobrá kúpa.